Ahoj, tu je Naty. Vitajte pri novom videu. Dnes si spolu pripravíme sladké veľkonočné hniezda. Budeme potrebovať sezamové tyčinky, čokoládu, čokoládové vajíčka a cukrovú vatu. Čokoládu nalámeme do taniera a rozpustíme v mikrovlnke. Ku čokoláde pridáme nalámané tyčinky. Vzniknutú hmotu naplníme do formy na mafiny. Vložíme do chladu, aby čokoláda stuhla. Stuhnuté hniezda vyberieme z formy ozdobíme cukrovou vatou a čokoládovými vajíčkami. Ďakujem za sledovanie a teším sa na vás znova na budúce.